hlásenie zo školy, že tu robíte nelegálne veci. Fotíte si tu deti a stretávate sa s zlými ľuďmi. Teda takými podozrivými. To bude blbosť. Pedofili, narkomani. Viete o tom niečo? To bude určite blbosť. To si istý? Naozaj? Ale vyzeráte tak. Akože vyzeráte tak, neviem. Maskačové tenisky, košela. Počkaj, a vy ma chcete akože kvôli oblečeniu? Pozerám si perečko. Podozrievať, že... Jebákový ksicht. Však ale... Ofinka jak Hitler. Ofinka jak Hej! Hitler. Doste! Stoj! Kto to je? Ja neviem, kto to bol, ozaj neviem, kto to bol. Čo si jebe, majú piči, poďme za ním. To si robíš piču. Čver si ho. Poď! Daj! Restartuje! Poď, musíme ho chytiť! Už o to auto nechce. Chytíš ho! Beho! Áno? To ti neutečie. Otvor! Lebo zabijem. Chyť ho! Poďme! Dneska som mal jednu posilku do piče. Otvoriť. Nech sa páči. Kam si chceli utiecť? Padaj, bacha na hlavu. Dobíjam to, dostaneš granulku. No, a kto je potom toto? Dávaj na zem. Sadni si. Ostaň. Ale, na starý známy. Jasné. Ale serus môj. Však ty si krádol persily v Kauflane, sme ťa už Na chytili. čo? Ako sa máš? Dáme prehľadku zase. Na čo si za ním došiel? Čo má to spoločné s tým? Ale nič. Čo s tým máš spoločné? No nefeťa. Tebu sa Ale Feťa, rozprávam. ty mu dávaš drogové. Nie, Prehľadaj ho. nedávam. Očukaj ho. Dobre, nečukaj. pri sebe. Musíš mať niečo. Na čo došiel? Ja neviem, ja prvýkrát ho vidím. Čo na to hovoríš? Prepad ty ma rokovanie. No ten pes nepočúva. Prepad ty ma rokovanie. Zás robí pičovi. Máš pri sebe niečo? Chceš do piče do chlapka, kurva? Ma neser, hej. Máš pri sebe niečo? A došiel si pre niečo? Ja ho spravím peknú prehľadku. Dávaj hore pod. Sa tu ozaj niečo nezdá, toto je dosť podozrivé. Odchod sa. Kápo, ty si nemal náhodou tričko? Nemal, jebe ti? Je video do Feťa, ty kokot. No nevadí, čo už? Máš niečo? Ja len tak. Tovačko môže byť hocičo. Tak by tam bolo. Dobre. Tu máš psa, nepočúva. Na čo mi je pes? Nepočúva, tu máš kuklu. Na čo mi je kukla? A ty ide s nami. My si pekne Na teba. berú batoh, ja si ho neberem. Poďme. Chlapci, a na čo mi je pes a kukla? Nehaj si to, pes nepočúva. Kuklu nechceme si po cenu. Ja si Tomáš Dárček, ty super moja.